Tetovaná pokožka si vyžaduje špeciálnu starostlivosť, je potrebné zabrániť jej vysušovaniu, ako aj ostatným vedľajším účinkom tetovania, ktoré sa pri nevhodnej starostlivosti prejavia veľmi rýchlo. Preto odporúčam používanie Lux Factor Tattoo Nanošok masti, ktorej patentovaná formula je klinicky testovaná a ideálna na udržiavanie tetovania. Je dokázané, že je masť vhodná pre všetky typy kože a taktiež nespôsobuje žiadne neželané vedľajšie účinky. Pokožke poskytuje dostatočnú ochranu pred UVB a UVA žiarením a navyše potetované miesto zmekčuje, hydratuje a vyživuje.